Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Grow Digital je maďarská digitálna marketingová agentúra, ktorá sa zameriava na celý región strednej a východnej Európy. Primárne sa sústredia na e-commerce a takých klientov, ktorí chcú exportovať minimálne v tomto regióne. Laszlo Szabo je spoluzakladateľ agentúry Grow Digital, okrem toho je Google Certified Trainer pre oblasť exportu a budeme sa spolu rozprávať o tom, aké sú rozdiely v nákupnom správaní ľudí minimálne v tom regióne strednej a východnej Európy. Aj o tom, ako si slovenské e-shopy vedú pri svojich exportných snahách. Moje meno je Jan Laurenčík a pracujem v Basta Digital. Laci, vítaj v relácii Marketing obedu. Ahoj Jan, zdravím všetkých. Najprv sa ťa chcem opýtať, ako si sa dostal k téme export? Čo ťa k tomu priviedlo, že sa tomu venuješ? Jasne, to bolo ešte 15 rokmi. Si predstavuj, že posledných 15 rokov som sa pohyboval na osi Bratislava, Budapešť, Praha. A pred 15 rokmi, keď som chodil ešte na Fakultu manažmentu Univerzity Komenského a som písať diplomovku, tak už aj diplomovka bola vstup, respektive penetrácia maďarského internetového trhu. Takže nejak ešte skoro som si uvedomil, že moja konkurenčná výhoda na trhu práce je znalosť viacerých jazykov. Ja som maďar žijúci na Slovensku. A nejak prirodzene buď ma to priťahovalo, také ponuky, alebo začal som sa venovať práve tejto oblasti. Najprv ako v takej menšej agentúre. Si pamätám, pred 15 rokmi prvý klient bola Profesia. A práve vtedy Profesia vstupovala na maďarský trh a na český trh s Workanium a s Profesiou CZ. A potom ja som neskôr prestúpil do Profesie priamo. A tam som strávil 5 úžasných rokov ako marketingový konzultant. Najprv ako PPC špecialista, potom ako marketingový konzultant, za čo som veľmi vďačný. Veľa vecí som sa tam naučil. A po tých 5 rokoch som si povedal, že chcem robiť niečo vlastné. A prirodzene, keďže som online marketer, tak z toho vyšla digitálna marketingová agentúra menom Grow Digital, čo pred 8 rokmi sme s môjim obchodným partnerom zakladali zosídlo v Maďarsku a veľmi silný zámer prirodzene už bol export kvôli existujúcim klientom, kvôli existujúcim vzťahom s ľuďmi. A ja vidím takú moju, možno takto po viacerých rokoch som dokázal sformulovať svoju osobnú misiu, čo je možno v krátkosti je podpora toho práve tej expanzie v rámci stredoeurópskych krajín. Jasné, my keď sme sa Laci spolu bavili pred neviem koľkými rokmi to presne bolo, ale hovorili sme na tú tému, že Maďari majú v tomto pri tom stredoeurópskom regióne veľkú výhodu, že vlastne maďarskí občania žijú vo viacerých okolitých krajinách, či to je Slovensko, alebo to je Rumunsko a tak ďalej. To znamená, že dokážeš vlastne pokryť aj nielen Slovensko, Maďarsko a prípadne Česko, ale aj ďalšie trhy. Je to tak? No presne tak napodobne, ale keď to otočíme, tak a keď sa pozrieme napríklad na slovenský trh a na aktíva slovenského trhu, tak zase to platí aj opačne, že veľa Maďarov žijúci na Slovensku tým pádom môžu tvoriť mostík medzi krajinami. A napríklad na Slovensku nie je problém zohnať človeka, ktorý hovorí po slovensky ako maďarsky, dokonca Rusinov, ktorí smerom teraz na Ukrajinu, alebo Poliakov, alebo Čechov. Takže toto možno naopak platí aj na Slovensko, pre Slovensko, že geograficky je to stále ešte blízko stredovýchodnej Európy a čo sa týka tých ľudských zdrojov a infraštruktúry, je veľmi dobrá východisková pozícia tiež pre Slovensko. Jasné. Poďme k e-shopom. Začal by som tým, že čo som počul, tak o Českej republike sa hovorí ako o takej meke e-shopov, že tam je oproti iným krajinám veľmi vysoký podiel toho, koľko tých e-shopov na počet obyvateľov je. Vedel by si povedať, aký je ten región Stredná a Východná Európa s e-shopmi v číslach? Máš k tomu nejaké dáta? Skúsim zhrnúť nejaký big picture, nejaký veľký obraz toho celého, že keď najprv skúsme definovať, či to isté myslíme pod stredovýchodnou Európou. Pre mňa osobne možno taká najľahšia definícia stredovýchodnej Európy sú krajiny V4,
Československo, Polsko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a ex-Jugoslávie, Juhoslovanska. Tak keď sa pozrieme na tento segment trhu, tak tam je vyše 100 milión ľudí, obyvateľov, vyše 150 tisíc webshopov, z toho smerom nahor vyčnieva Polsko, Česko, 40 tisíc webshopov. A v roku 2020 ešte stále nemáme oficiálne čísla, ale my to odhadujeme celkový e-commerce obrat, respektíve tržby na 35 miliard eur, čo na prvý pohľad sa to môže zdať veľa. Je to aj veľa, napríklad keď porovnáme najväčšie trhy, z toho najväčší trh je Polsko, vyše 20 miliard eur, druhý najväčší trh Česko. Je to stále málo, keď to porovnávame s offline svetom, tvorí to 8 až 10% celkového maloobchodu trhového, aj keď musíme povedať, že počas posledného roku, počas roku pandémie v roku 2020, čo je síce taká nešťastná udalosť, ale z pohľadu e-commerce to bola veľká príležitosť, čo webshopy to aj využili, respektíve na druhej strane. Bez webshopov by bolo ťažké predstaviť nejaký normálny chod života a určite by to predstavilo väčšie riziko, kebyže tu nemáme webshopy, aby ľudia nakupovali, aby ľudia vôbec prežívali. Takže keď možno big picture, keď to dáme do veľkého rámca, tak tých 35 miliard eur je stále len 3% podiel z celkovej e-commerce celej Európy. A možno k tomu, že čo sú nejaké trhové špecifika, tak ako som spomínal, že Polsko je v rámci CEE regiónu úplný gigant. A Česko, ako si dobre spomínal, áno, že toto veľa ľudí už vie, že v Čechách máme najviac eskimákov na tulene. To znamená, že najviac webshopov na jedného obyvateľa. To je dokonca rekord v celej Európe. Rumunsko je špecifické tým, že je tam najrýchlejší rast z roku na rok. Takže ešte pre COVID obdobie, keď priemerný rast regióna bolo, e-commerce bol okolo 15%, 10-15%, závisí od krajiny, či 10 alebo 15, tak v Rumunsku už to bolo 30%. To minulý rok sa zmenilo a v štatistikách sa hovorí a v trendoch sa hovorí, že to sme dohnali minimálne nejaké 3 roky rastu, čo sa týka e-commerce podielu. Akože prirodzene offline sa zmenšil a online sa zvýšil o možno dvojnásobok toho tempa. Takže už máme prvé čísla napríklad z Čiech, z Maďarska, že online trh, že e-commerce trh sa zväčšilo 30 až 40% z roku na rok a to nemieni ani spomaliť o moc ani za tento rok, za rok 2021. Ako si Slovensko stojí v porovnaní s týmito najrychlejšie rastúcimi, ako je Polsko alebo Česko? Jasné. Slovensko z môjho pohľadu je možno špecifické v tom, že je jedna z tých menších krajín, lebo stále 6 milión obyvateľov oproti Polsku, Rumunsku, ešte Česku, Maďarsku. Je menší trh, ale pomerovo na tom je dobre. Takže keby to rátame na obyvateľa, tak dá sa povedať, že slovenský e-commerce trh je celkom vyspelý. Určite nie je tak vyspelý možno ako Česko, ako Čechy, ale napríklad pomerovo je na tom lepšie ako Maďarsko a Rumunsko. O kúsok možno len, ale stále lepšie. Čo sa týka nejakého exportu, tak je dôležité povedať, že na Slovensku aj slovenským webshopom nechýba odvaha, čo je veľmi dôležité. A potom možno dneska sa vrátime k tomu, že čo tam chýba. Že sú odvážne tie webshopy a v tomto využívajú aj svoju unikátnu pozíciu, že je pomerne jednoduché exportovať alebo expandovať zo Slovenska do Čiech alebo z Čiech na Slovensko. Pred dvoma týždňami sme mali Grovit Google Business Academy a tam bolo 80 českých a slovenských malých a stredných podnikov, kde sme sa práve bavili o tomto exporte a sme sa ich pýtali, že čo je ich prvotná krajina, cieľová krajina pre tých, ktoré ešte neexportujú. A väčšinou, akože druhá väčšina, tak vyše 70% povedali, že z Čiech na Slovensko a zo Slovenska do Čiech. Takže toto je možno unikátne v tom, že
pre české webshopy Slovensko a pre slovenské webshopy Česko je taká 1,5 krajina v tom expanzii, čo je možno veľmi, veľmi dôležité v tom, aby nejaká taká vyššia vedomosť bola o tom exporte. Ja stále hovorím, keď sa bavím o exporte, že najčastejšia chyba je, keď export či expanziu vnímajú ako cieľ. Dôležité si uvedomiť, že expanzia je stratégia a nie cieľ. To znamená, že to podnikanie, tá firma musí mať nejaké obchodné ciele, nejaké finančné ciele a niekedy v častých prípadoch export je veľmi dobrá stratégia preto, aby sme rýchlo rástli či expandovali na tých troch. Takže že v tomto možno takú chybičku spravia firmy, že príliš sa sústredia na to, že poďme expandovať do 6 krajín, aby to bolo pekné vo výklade. A sa stáva, že tú expanziu nezvládnu. Takže preto je dôležité sa vracajúc k Česku a k Slovensku, že v malom to vyskúšať procesy, vyskúšať možno tú ekonomickosť tej expanzie, lebo tam sú potrebné určité náklady a nemalé na lokalizáciu webshopu, na digitálny marketing, na akvizičné kampane, kopec administratívnej práce a administratívnych nákladov. Takže toto je jednoznačne výhoda Slovenska. Mm-hmm. Hovorí sa, že nákupné správanie tých slovenských spotrebiteľov je bližšie tým maďarským ako českým, aspoň to som niekedy počul. Ty si teraz povedal, že slovenskí a českí majitelia e-shopov väčšinou ako nad prvou krajinou rozmýšľajú nad tým Českom alebo Slovenskom naopak. Čiže prečo to tak je a prečo nevyužijú ten fakt, že vraj teda slovenskí maďarskí spotrebitelia sú pri tom nákupnom správaní podobnejší? Lebo ja takto, že keď sme sa pýtali tých webshopárov, že akou stratégiou rozmýšľajú a akou stratégiou idú na trhy, že aký prieskum trhu spravia, na základe čoho otvárajú ďalšie krajiny. A bolo to celkom profánne, že bolo to také celkom banálne dôvody. Uviedli vyše 2/3 ich, že prvý dôvod bol pokus omyl. A druhý dôvod bol, že moja konkurencia existuje na tom trhu. Takže dá sa povedať, že taký, akože taký celkom banálny dôvod, respektíve banálny impuls pri expanzii je, že pozrie sa na svoje čísla a napríklad vidí, že okrem tej materskej, domácej, tuzemskej krajiny, odkiaľ ti prichádzajú ľudia, ktorí u teba nakupujú. A tým pádom, že tam tá jazyková bariéra, však Slováci nemajú vôbec žiadny problém nakupovať na českých e-shopoch. A možno naopak to neplatí až do takej miery, ale keďže ide na nejaký niž produkt, ktorý sa nenájde za rozumné podmienky, rozumnú cenu v Čechách, tak dokonca aj Češi nakupujú občas na slovenských e-shopoch. Takže podľa mňa ten dôvod je možno takýto banálny, že vidíš vo svojich štatistikách, že to je ako keby nejaká validácia trhu v malom, že tí ľudia už nakupujú u teba, tak skúsiš lokalizovať tú operáciu v tej danej krajine, zo Slovenska do Čiech a z Čiech na Slovensko. A čo sa týka možno nejakej ďalšej cesty, alebo nejakej cesty expanzie, alebo keď si predstavíme tú mapu stredovýchodnej Európy, tak cesta exportu, možno Slovensko je špecifické v tomto trocha s tým Českom, ale cesta expanzie je ako to ukázať naopak, že z Polska či z Čiech smerom do Maďarska a potom Rumunsko, Bulharsko, Jugoslávia. Takže to je taký typický smer, najčastejší, respektíve najaktívnejší expandéri či exportéri sú práve české a polské webshopy. Uh-huh. Keď sa bavím o tých rozdieloch, ty si teraz povedal, že Slováci, Česi, že tam je minimálna jazyková bariéra. A v čom teda spočívajú tie rozdiely v nákupnom správaní napríklad medzi Slovákmi a Čechmi, ale aj teda medzi inými krajinami, ako napríklad Rumunsko, Maďarsko? Jasné. Ináč zaujímavé, že túto otázku dostávam pomerne často. A taká všeobecná odpoveď je, že medzikultúrne rozdiely, nejaké rozdiely v nákupnom správaní nie sú drasticky odlišné.
v týchto krajinách. Možno odlišnosti sú také marginálne, čo sa týka, dajme tomu, V4, že Česko je bližšie k západu, tak možno to platenie kreditnou kartou a tá samotná, možno čo hovorí o nejakej dôvere v e-commerce, že platenie kartou alebo platenie už priamo pri nákupe je častejšie v Čechách. Dobierka je stále číslo jedna v týchto všetkých krajinách, ale sa to znižuje. Dobrá správa je, že sa to znižuje, čo hovorí o tom, že čím ďalej, tým viac tí ľudia, ktorí nakupujú, veria v tom systéme, že posielajú peniaze dobrým smerom. Možno z toho vyčnieva trocha Rumunsko, že Rumunsko je trocha exotickejšie. V tomto smere, že čo sa týka Rumunska, tak my sme mali klienta, ktorý má dokonca až 50% objednávok telefonických. A to bol čistý webshop. Že Rumuni išli na webshop, prečítali to celé a namiesto toho, aby stlačili, že dám do košíka a nakupujem, zavolali. Takže toto je veľmi dôležitý aspekt, a to nebol špecifika len toho klienta. Alebo ďalší klient, čo už možno keď už hovoríme o exotických krajinách, Turecko. Že to už je úplne iná káva, to Turecko, že napríklad sa stalo, že im zdvihli ceny a začali vypisovať Turci, že ako si to predstavujú, že dvíhať ceny, ako keby začali vyjednávať po telefóne a e-mailom, že chcú mať nižšiu cenu a chcú mať nejakú vlastnú cenu ako na bazare v Turecku, na trhovisku. Takže keď ideme viacej možno von z tej stredovýchodnej Európy, tak tieto rozdiely už sú výrazne iné. Ale napríklad na také špecifika, možno Rumunska, je tam dominantný hráč je EMAG, takže hráč číslo 1, a oni celkom skoro začali s trhoviskom, s marketplace modelom. To znamená, že nepredávajú len vlastné produkty, ale ostatné značky a webshopy tam môžu si pridávať samozrejme za určitú čiastku, za určitú maržu pre EMAG, si môžu tam pridávať vlastné produkty. Takže toto je veľmi dominantné v Rumunsku a teraz to napríklad začínajú Azamo tiež robiť smerom z Čech. A EMAG zaviedol Black Friday v Rumunsku, inštitút Black Friday, a potom postupne z Rumunska cez Maďarsko, lebo EMAG je už tiež hráč číslo 2, respektíve 1 v Maďarsku, tam sa meržovali z e-digital, že postupne sa to dostalo takto smerom z Rumunska, smerom hore cez Maďarsko, Slovensko a Čechy. A možno zaujímavosť toho je tiež, prečo je dôležitá lokalizácia, že ten Black Friday, vieme, že podľa tých amerických zvykov Black Friday je 4 týždne pred Vianocami, ten posledný piatok, a v Rumunsku je to o týždeň skôr. Lebo Rumuni tam majú nejaký veľký sviatok vytvorenia Veľkého Rumunska, tak všetci idú preč a nenakupujú, tak EMAG sa rozhodol to posunúť o týždeň dopredu. Mm-hmm. Spomínal si už nejaké také veci, ktoré aspoň u mňa zostanú teda vrité v pamäti, a to je, že Česi oveľa viac platia kreditkou, že Rumuni veľa vybavujú objednávok v e-shopoch telefonicky. Sú ešte nejaké ďalšie takéto stereotypy, ktoré by si naši poslucháči aj teda sledovatelia mohli zapamätať? Ja napríklad som počul, že Česi idú oveľa viac po cene, to znamená oveľa viac porovnávajú a hľadajú najlacnejší tovar. Neviem, či to tak naozaj je, ale sú nejaké ďalšie stereotypy, ktoré by sme si mohli takto zapamätať? Jasne, nejaké ďalšie stereotypy. Kebyže všeobecne sa dá povedať, že celá stredovýchodná Európa ide po cene. Keď to porovnáme napríklad s Nemeckom, že keď sa pozrieme na rôzne spôsoby platby na e-commerce Europe Report, tam Rakúsko a Nemecko, väčšina nákupov sa platí kreditnou kartou alebo dokonca na faktúry. Takže je nejaká veľmi veľká, vysoká dôvera v tom systéme. A napríklad cenová citlivosť ceny je si myslím, že dosť špecifická pre celý región. Napríklad stačí, keď sa pozrieme na to, že kde sú cenové porovnávače. Heureka v Čechách, na Slovensku, Ceneo v Poľsku, a Arukereš je veľmi dominantný v Maďarsku, tiež časť Eureka grupu, alebo Kompari v Rumunsku. Ale kebyže porovnáme tie stredovýchodné
krajiny, európske krajiny, tak Poľsko je najviac možno citlivé na cenu poliaci. My sme mali dokonca s tým zo pár takých príkladov aj s agentúrou, čo sa týka klientov, že vôbec nie je zriedke, že poľský exportér sa potom nakoniec rozhodne za poľskú agentúru, ktorá to robí za polovičné fíčka. Takže nejaké trhové špecifika, určite ten Black Friday je veľmi silný v Rumunsku, takže tam by som išiel na zľavy. Netreba zabudnúť zľavy. A Black Friday teraz máme poňať ako akciu dokonca, že vôbec nie je bežné, že teraz je 20. mája, že 25. mája, to je nejaký útorok, pondelok, by bol Black Friday ďalší, ktorý robí ďalší hráč v Rumunsku. Takže ako keby v Rumunsku Black Friday je synonymum toho, tej zľavy. Že nie je problém v útorok robiť ďalší Black Friday o týždeň. Takže toto je veľmi dôležité. A možno nejaké také špecifika to ešte toho rumunského trhu, že som čítal zaujímavú štúdiu o tom, že čo je... aká je vzdialenosť k najbližšiemu kamennému obchodu. A keď nerátame Bukarešť, tak táto vzdialenosť je najdlhšia práve v Rumunsku. Aj kvôli tej infraštruktúre. A preto to je jeden z dôvodov, čo je palivo pre rast práve tej e-commerce. Ale napríklad nejaká trhová špecifika, mobilný internet aj kvôli tej infraštruktúre je veľmi, veľmi dominantný a veľmi rýchly, piatý, tuším, vo svete, v Rumunsku a veľmi, veľmi silný tiež v Maďarsku. Takže to napríklad, keď to porovnávame so Slovenskom, ja pomerne často cestujem do Maďarska, tak 4-5 násobok rýchlosti internetu mám na mobile v Budapešti ako na Slovensku. Odzrkadľujú sa tieto rozdiely v tom, ako robíte marketing pre tie krajiny? Napríklad, keď si hovoril, že Rumúni objednávajú veľakrát telefonicky tie objednávky z e-shopov, tak to znamená, že asi také niečo ako sledovanie telefonických konverzií alebo takéto, že oveľa dôležitejšie práve na tom trhu ako napríklad na slovenskom trhu. Sú tam nejaké rozdiely v tom, ako pristupujete k marketingu kvôli tým typom správania alebo tým rozdielom na tých trhoch? Jasné, určite sú. Akože, čo sa týka... dosť pomerne často používam ten pojem nízko vysiace ovocie, že keď niekto expanduje a už má lokalizovanú operáciu, tak je veľmi dôležité, akože logicky, to je nejaký sedliacký rozum, by som o tom povedal, že v preklade tie nízko vysiace ovocie, že poďme pozbierať tie, ktoré vysia najnižšie. Napríklad, keď vytvárame marketingový mix, výhoda dnešného stavu digitálneho marketingu je, že napríklad existujú nadnárodné nástroje typu Google v rámci Google Shopping pre e-commerce, to je úplne vynechateľná časť. Nevynechateľná časť, alebo Facebook reklamy, veľmi dôležité na oslovenie nových publik, alebo dokonca remarketing vieme tiež cez programatické systémy alebo v rámci Google vo Facebooku riešiť. Takže to dáva taký silný základný balík, čo v prvej vlne teoreticky sa to dá zvládať aj s domácimi zdrojmi. Takže tam dá sa takto, vieme takto validovať trh, či veľkosť trhu zahraničného trhu cez domáce zdroje. To znamená, že nejaký domáci vlastný in-house marketer alebo domáca agentúra tomu webshopu to určite s tým pomôže. Ale zase to je, aj tuto platí Paretovo pravidlo, že keby že chceme ísť nad nejakých 60-70% z toho, čo by sme vedeli dosiahnuť, tak už v tom bode je veľmi dôležité lokalizovať aj tie operácie, že aby sme mali to buď doma, alebo v zahraničí, alebo zahraničného partnera, ktorý, koho marketer alebo špecialista, ten exekutor tých kampaní, hovorí práve tými jazykmi. Ako som spomínal to Rumunsko, že napríklad smelo zo Slovenska teraz expandujeme do Rumunska a zabudneme, že jednak je tam Black Friday a po druhé, že je to o týždeň skôr. Takže to sú práve také menšie trhové špecifika, ktoré vedia práve tí ľudia, ktorí majú niečo spoločné s tým trhom, žijú na tom trhu a nakupujú na tom trhu.
Možno také špecifické veci, čo sa týka marketingového mixu, tak v Maďarsku je určite Aru Kereše, čo je súčasť Eureka Grupy, čo je veľký cenový porovnávač a dominantný. Tak ten je nevynechateľný a veľmi často napríklad s tým dostávame, je to výzva pre zahraničné webshopy sa tam registrovať a byť tam zahrnutý v normálnych kategóriách ako zahraničný webshop. Takže existujú na to taktiky, ako zase vyťažiť aj z týchto kanálov čo najviac. Mm-hmm. Videl som taký prieskum, v ktorom sa hovorilo, že počas pandémie ľudia zmenili svoje správanie, začali viacej si objednávať, neviem, donášky jedla, nakupovať v e-shopoch a podobné veci. Zároveň v tom istom prieskume stalo to, že to správanie, aj keď pandémia nejakým spôsobom sa utlmí, prípadne niekedy pominie, že už to správanie si ľudia zachovajú. Čo si o tom myslíš ty v súvislosti s e-commerce? Keď sa otvoria obchody, bude to znamenať pokles e-commerce, alebo ľudia už si zvykli a ostanú pri nakupovaní online? Jasné, veľmi dobrá otázka. My tiež podobnú otázku sme mali už aj pred rokom. Sám pre seba sme to položili a preto sme vytvorili COVID trendy, čo sú publické trendy, čo monitorujeme 340 webshopov a ich výsledky v celom regióne. Na základe ich výdavkov na Google reklamy a na základe ich tržieb sme vytvorili taký trend report, čo hovorí o tom, že keď prišla pandémia, tak vo všeobecnosti webshopy sa zlakli. Takže práve, že ubrali, že nevedeli sme nikto, že čo sa udeje. A potom sme veľmi rýchlo sme videli, že tým pádom, že ľudia zostali doma, začali nakupovať prirodzene, tak ten trhový dopyt sa drasticky zvýšil. A teraz hovorím o tom, že 1,5 až na dvojnásobok oproti nejakému tichému obdobiu, čo bolo v januári, alebo bežnému obdobiu, čo bolo v januári alebo vo februári. Takže drasticky sa to zvýšilo tým a webshopy si to veľmi rýchlo uvedomili, veľmi rýchlo zareagovali, začali zvyšovať svoje náklady do reklám. Tým pádom trocha sa aj zdražili na reklamy, ale tým, že tam bolo viac tuleňov, hej, že eskimákov taký istý počet, tak možno to inzerovanie, tá inzercia bola intenzívnejšia a sa to oplatilo. Konverzné pomery sa zdvihli drasticky. A potom po prvej vlne, čo už v podstate dá sa povedať, že posledné leto sa život plus minus sa vrátilo do normálu. Sme videli, že úroveň trhového dopytu neklesol na predošlú úroveň. Takže to zase určite akože očividne to tam kleslo, ale to sa nevrátilo na predošlú úroveň. Dá sa povedať, že akože všeobecne, že sú tam prvonákupcovia, alebo veľmi dôležitá v tomto je Silver Generation. Napríklad, že tí, ktorí majú 55 rokov plus a majú veľmi, veľmi silnú nákupnú silu. A napríklad len v stredovýchodnej Európe odhadujeme týchto prvonákupcov Silver Generation na viac ako 10 milión ľudí. Že viac ako 10 milión ľudí sa tu objavilo, ktorí začali nakupovať na internete a zase pocítili to pohodlie a výhody toho, aké sú nakupovať na internete. Napríklad zaujímavejšie kategórie, ktoré rastli, tak najväčší rast určite zaznamenal FMCG, teda rýchlo obratkový tovar. Napríklad, keď sa pozrieme na najväčších hráčov, tak Tesco, dokonca niekedy aj Rohlík. Rohlík to zvládol celkom dobre. Oni expandovali do Maďarska, kifli.hu. Ale napríklad Tesco, Auchan, Lidl mali problém rozvážať. Takže mali logistické kapacity, mali bottleneck, najúžšie kapacity práve v tej logistike. Takže to boli veľké výzvy, čo dá sa povedať, že zvládli, rozšírili kapacity a ten všeobecne, ako som spomínal, že e-commerce dohnal nejaké 3 plus roky rastu len za toto obdobie. Mm-hmm. Spomínal si tie najrýchlejšie rastúce kategórie FMCG, potraviny a tak ďalej. Asi tam patrili aj také veci ako športové potreby, bicykle a podobne. Týkal sa ten rast úplne všetkých segmentov e-shopov alebo boli také, ktoré vyšli proste na prázdno a len smutne pozerali na ten rast ostatných? Jasné, možno ešte k tým vyšším k tomu vyššiemu rastu. Farmaceutika tiež vystrelili.
tak to bolo jeden z tých kategórií, ktoré vyšli z toho lepšie, alebo alkohol. Že ľudia začali nakupovať alkohol, lebo boli doma. Zase možno ešte home decor, že neviem, jednoducho si zostal doma, si sa pozrie na lampu, ktorá je, bola škaredá, ti viacej vadilo, lebo viackrát si sa musia pozerať na tú lampu či na tú skriňu, čo sa ti už neľúbila alebo čo chýbala. Alebo napríklad typicky, ako si spomínal, že šport. Mali sme klienta, ktorý má nedostatok bežeckých pásov, lebo to sa jednoducho vypredalo. Zase na druhej strane existujú kategórie, že napriek tomu, že z offline bol obrovský preliv nákupcov vo všetkých kategóriách, napríklad móda z toho nevyšla práve najlepšie, že respektíve zaznamenala rast, ale nie až taký veľký rast, nie taký výbuch ako ostatné kategórie. Možno ten dôvod je taký jednoduchý, že móda, tie šaty a tie topánky, čo máš na sebe, sa neopotrebovávali. Lebo nemá si, možno si kúpil viac pyžám a nejakých vecí na doma, ako košiel alebo nejakých topánok, čo sú typicky také, že sa to opotrebováva a máš životnosť 3 plus roky a musíš kupovať nové. Mhm. Dobre, majú slovenské e-shopy chuť exportovať za hranice? Poznáme úspešné príbehy e-shopov, ako napríklad Martinus, ktorý sa presadil v Českej republike, alebo Jim Beam, ktorý má, neviem, či zabudol som koľko, ale myslím, že 13 trhov. Sú takéto príklady aj ďalšie, ktoré nepoznáme? Jasné, určite. Napríklad, ako som spomínal, že veľmi, veľmi pozitívne je, že slovenské webshopy majú tú odvahu a možno na čele tam idú webshopy ako Berlin Brands Group, čo je Electronic Star alebo predáva značky typu Klarstein, ktorí už tak pekne potichu už robia ten export posledných 10 rokov a robia tie veľmi zaujímavé obraty už vo výške vyše 60-70 milión eur za rok. Alebo ako si spomínal, Jim Beam, dokonca Irim, Dedoles. Tie sú možno špecifické, Dedoles a Jim Beam, v tom, že už prenikajú do televízie dokonca, čo sa týka reklamy. Takže potom performance marketingu, že pozbierajú tie nízkovisiace ovocia, respektíve stále zbierajú a už idú s budovaním značky. Lebo je to, väčšinou to spomínam ako hrozbu, že jednak je veľmi dobré pozbierať tie nízkovisiace ovocia, ale po čase môže byť príliš závislý od niektorých systémov, od niektorých platform, napríklad či už Google Shopping, alebo Facebook, alebo porovnávač cien. A z toho dokážeš vyniknúť len v prípade, že začneš budovať tú vlastnú značku. Takže toto je, si myslím, že to sú také tie prvé väčšie alebo viditeľné lastovičky, ktoré sú veľmi dôležité v tom, aby ten trh, respektíve tí webshopári, si uvedomili, že áno, že to sa dá. A jednak akože nie je to žiadna raketová veda robiť tú expanziu. Zase na druhej strane treba k tomu nejakú vyššiu finančnú vedomosť. Že treba si byť vedomý svojich obchodných cieľov, čo chcem dosiahnuť, kam chcem rásť, treba mať nejakú chuť rásť. A potom, ako som spomínal, že export, v tomto je stratégia a nie cieľ. Takže expanzia tým webshopom v tom môže pomôcť. Možno také všeobecné pravidlo by mohlo byť, že ja by som... Málo takých prípadov som videl, keď e-shopu sa nedarí doma a sa darí v zahraničí. Takže zase export nie je liek, expanzia nie je liek pre všetko. Že pod určitý tý obrat ja dokonca ani neodporúčam webshopom ísť na zahraničné trhy, lebo keď tá daná operácia je neefektívna na domácom trhu, tak by sme tú neefektivitu alebo tie straty, alebo niektorých prípadov na opportunity cost, by sme len zvyšovali tým, že nie sme na jednom trhu, ale na piatich trhoch. Takže nejaký taký ja by som akože väčšinou e-shopom odporúčam, že zostaň doma, optimalizuj tie svoje procesy, skús sa naučiť čo najviac o tom, ako sa správajú tvoji zákazníci, ako ich získať a potom ako ich reaktivovať, aby to bol ten celkový
mix marketingový mix už efektívnejší. A keď už toto máš, dajme tomu na nejakých 70-80% vytunované, tak potom začni rozmýšľať o tej expanzii. Čo sa týka nejakých čísiel, tak dá sa povedať, že pokiaľ webshop nemá obrat 200 až 400, 500 tisíc eur za rok, tak by sa primárne mal venovať tomu domácemu trhu. A samozrejme, akože výnimky existujú, keď je ten trh veľmi níž a keď je veľmi, veľmi úzký ten trh, respektíve keď v niektorých zahraničných krajinách ten trh je ešte neobsadený, čo je skôr výnimka ako pravidlo. Uh-huh. Aké ďalšie rady sú také najčastejšie, ktoré dávate vy z Grow Digital svojim klientom na úplne akomkoľvek trhu? Na čo sa majú pripraviť? Možno, že veci typu, že ako, čo sú tie najčastejšie chyby e-shopov pri exporte? Veci typu logistika a tak ďalej, platby kartou? Jasné. Čo sa týka nejakých platieb, ja možno to logistika platby kartou, to by som dal do okruhu lokalizácie. Čo sa týka lokalizácie, je dôležité pokryť zase nejakých better done than perfect, ako sa hovorí, že 70-80% platobných metód, aby si tam mal. Čo sa týka logistiky, to je zase možno aj o tom budovaní dôvery. Že, a teraz si predstavme, že skúsme brať tú hru, že naopak, že keď z Čech ide nejaký webshop, alebo neviem, z Maďarska ide nejaký webshop do Bulharska, to je napodobne, alebo zo Slovenska do Rumunska, to je napodobne, ako keby sme tu na Slovensku mali nejaký webshop z Latvie. Že ty ako nákupca, ako spotrebiteľ, máš pri objednávke, máš kopec otázok v hlave, že OK, že či dostanem produkt, či to bude kvalitný ten produkt, či nie je podozrivá cena. A keď to budem chcieť vrátiť, napríklad v prípade módy, tam vrátky sú, je veľa 10%, tak či to viem vrátiť na nejakú rozumnú adresu vo vlastnej krajine, alebo či to budem musieť posielať cez 4 krajiny naspäť. Takže toto je tiež, toto sú veľmi dôležité otázky, čo treba zodpovedať ešte pred tým vstupom, že akú mieru lokalizáciu plánujeme. Ja väčšinou odporúčam čo najviac lokalizovať, hlavne po určitých rokoch. Taká najčastejšia chyba, možno nie je chyba, ale to je o očakávaniach, že si nastaviť očakávania, že aké budeme mať očakávania, čo sa týka profitability. Lebo sú existuje prorastové stratégie alebo pro profitové stratégie. A vždy tá domáca krajina bude centrom profitu. Je veľmi dôležité si uvedomiť. A tie zahraničné krajiny aspoň prvých 3 roky budú centrom rastu. Takže často sa stretávam s otázkou, že kde je bod zlomu, takzvaný break-even point, čo sa týka finančných čísiel, keď už tá krajina začne zarábať na seba. Ja väčšinou odporúčam, že nech to je 1,5 roka, 3 roky. Lebo tým pádom, keď trocha uvoľníme na tej profitabilite, tak pomôžeme tomu rastu. A potom neskôr je stále lepšie už aj ekonomizovské, že ľahšie neskôr ubrať a respektíve sa zamerať na tú profitabilitu, keď sme väčší. Alebo taká častá chyba je, že vychádzame z domáceho trhu a si myslíme, že všetko bude tak, ako na tom domácom trhu, vrátanie konverzných pomerov, vrátanie znalostí značky. Treba si uvedomiť, že fakt, že s tou značkou väčšinou začíname od nuly, od úplnej nuly, že nikto nepozná tú značku, sú viacej podozrievavejší, menšia brandová návštevnosť na tom trhu, respektíve nulová. A tým pádom aj tie konverzné pomery budú tomu zodpovedať. Akože také zásadné pravidlo je, že keď treba určite, ako také odporúčanie v tomto je, že dá sa to všetko vyrátať a my aj odporúčame to vyrátať, že najprv zbankotujme v Exceli ako v reálnom svete. Je to o dosť lacnejšie to spraviť a toto odporúčame takú jednodňovú validáciu, že pozrieť sa na veľkosť trhu, že či tam existuje trh, pozrieť sa na to, že aké prostriedky potrebujeme na to, aby sme adresovali ten dopyt. Častá chyba je, že natankujú len do polovice nádrž. To znamená, že majú nejaké ciele a zase ich
rozpočet, ich náklady, respektíve investície, tomu nezodpovedajú. A to je potom nejaká, to je nejaká taká dosť častá, jednak strategická chyba, a možno to je vedené tou túžbou rýchlo rásť za malé investície. Takže možno to je tak veľmi dôležité si uvedomiť, že čo chceme a čo sme ochotní obetovať tomu. Musí vždycky majiteľ webshopu nahajrovať človeka z tej konkrétnej krajiny, aby mohol do nej exportovať, aby vedel napríklad komunikovať s potenciálnymi zákazníkmi toho e-shopu, keď budú niečo riešiť s objednávkami, alebo stačí, aby našiel agentúru ako napríklad Grow Digital a všetko bude v cajku. Jasné. Je to rozhodnutie, akože takže zásadné pravidlo je, že treba zabezpečiť po určitej úrovni, treba zabezpečiť, či už čo sa týka marketingu, lokalizácie a ostatných vecí, treba zabezpečiť treba zabezpečiť exekutívu, ktorá sa prispôsobí lokálnym špecifikám, respektíve zodpovedá tým veciam. Takže bude to, samozrejme, čo sa týka nejakého digitálneho marketingu, najrýchlejšia cesta je cesta outsourcingu. To ako napríklad Jakub Žilinčan z Berlin Groupu takto prezentoval tiež pred 2 týždňami, že oni idú cestou outsourcingu. Takže kým je krajina malá, respektíve tie obraty z tej danej zahraničnej krajiny trhu sú nižšie, tak netreba ísť v prvom kole do nejakých fixných nákladov in-house ľudí, teda ľudí, ktorí sú zamestnaní na strane webshopu, ale schodná cesta je cez freelancerov, cez agentúry. My tiež akože veľmi radi pomôžeme a máme s tým skúsenosti. Za posledných 8 rokov sme sa spolu podielali na úspechu vyše 100 exportných projektov. Takže dá sa povedať, že akože z môjho pohľadu, akože samozrejme mám klobúk ten agentúrsky teraz na sebe, a dá sa povedať, že dlhodobo sa oplatí investovať do takých riešení, ktoré už majú s tým skúsenosti a vedia poradiť. Určite. A teraz som ako spomínal tú validáciu a kopec vecí. Čo sa týka tej lokalizácie, tiež sa to dá, existuje kopec riešení, ako sa to dá outsourcingovať, aj tú zákaznícku podporu, aj reverznú logistiku. Takže ja by som určite by som odporúčal ísť takouto cestou. Napríklad na Slovensku je Expandeco. Toto viete použiť. Určite po čase už to bude otázka nejakých financií a vnútornej ekonomickosti, že po čase sa oplatí vybudovať interný tím pre všetko, keď tá krajina prerastie. Mm-hmm. Ďakujem, Láci, veľmi pekne za všetky odpovede a rady a múdrosti, ktoré si povedal. Ja som sám sa toho veľmi veľa dozvedel. Čiže dúfam, že aj ľudia, ktorí to sledujú. Moja obligátna otázka na záver na teba je, že čo si dnes dáš k obedu, keďže sme v marketingu k obedu? Jasné. Tak možno skúsim odpovedať štýlovo, že ja si dám maďarský guláš so slovenskými haluškami a s českým pivom. To by som si dal s tebou. Tak verím, že bude príležitosť čoskoro sa vidieť osobne. Ďakujem ti, Laci, ešte raz za účasť v tejto relácii. Ďakujem pekne.